Si to ty? Vidíš se tam? Je? Hm? Tento jsme našli na cestě za Pílou a tento byl v tom autě, keď bylo zhorené kameň hlavné. Budeme potřebovat vzorky DNA. Nezabil jsem ho. Byla to nehoda. Končila šichta, tak jsem chlapov pustil domů. Na stavbě zostal len Šátek so Ževčákom a můj syn. Prečo? Šátek, ten si chcel zarobit na načasoch a Ževčák ten přišel neskoro do roboty. Tak si to nadrábal. Bolo něco po piatej. Já jsem bol dolu pri miešačke. Plnil jsem ju, tak bola vypnutá, tak vtedy jsem počul, že něco za mnou, za chrbtom šuchlo. Šátek? Šátek. Uvolnila sa doska, na ktorej stála. Spadol z lešenia. Ale tá doska spadla rovno na neho. Dorazila ho. Ja som za ním utekal, ale jemu sa už nedalo pomôcť. Takže na tých špatku nenájdeme tvoje sliny, hej? Pozri. Keď sa priznáš skôr, než prídu výsledky z labáku, tak to bude pre teba rozhodne lepšie. Iba som pomohol otcovi odpratať telo. A potom som zapálil auto, vzal som ho dedovi, keď spal. Chceli sme, aby to vyzeralo ako nehoda. Takže Šateka zabil tvoj otec? Nie. Tak prečo ste sa zbavovali tela, keď to bol pracovný úraz? Lebo si to nemôžem dovoliť. Zničilo by ma to. Toto vás nezničí. Ja by som nedodržal termíny a viete, ja mám firmu pred krachom a to telo aj tak nikto nevidel. Ukryli sme telo na stavbe a v noci ho odpratali. Na čo vám bolo? Mal ho v monterkách. Keď sme vybrali telo z auta, vypadlo mu. Na ceste bola krv. Chcel som, aby to vyzeralo viac ako nehoda. Potom? Potom som ním rozbil predné svetlo a blinker. Mal som rukavice, vedel som, že na ňom nebudú moje otlačky. Čo to je cigarety? To som posral. Ale vynervovalo ma, že som sa nevedel zbaviť auta na babe, tak som si zapálil a zabudol som to vyhodiť z okna. Kto šoféroval? Ževčák. Tak to. Čo robí pre otca. Videli ste ho na stavbe. Ževčáka som uplatil. Pomohol nám zbaviť sa tela. Keď sa zbavili tela, tak sa vrátili za mnou naspäť na stavbu. Čo ste urobili s jeho vecami? Tak Andri syn naložil do auta a zapálil ich. A mobil? A doklady? Tie som zahodil pri krematóriu do koša. Takže Šáteka prešiel Ževčák. Bol ako šialený. Jazdil po ňom hore, dolu. A prečo? Čo ja viem? Čakal som v zatáčke. Bežal som za ním, aby s tým prestal. Ten zvuk bol hrozný. To je nenapadlo opýtať sa ho, prečo po ňom jazdí? Vraj, aby poliši nevedeli telo identifikovať. Že tak sa nikto nedozvie, že padlo z lešenia. Kde nájdeme Ževčáka? Ja naozaj neviem, kde je.